Okay, we'll then pipe holes in it to get sound. Pošivaj sveti jur svojim svetim bićom. Hori za odjevaj, ej, djevki zamuštavaj. Hori se za vdovcov, djevki za mladjencov. Pošivaj sveti jur, ej, svojim svetim bićom. Tama Bože, tama, tebi bola sama. Tebi ti ostavljala, ej, nerozkazovala. Že na svätého Juraja sa zem otvára. Všetko sa muselo do tohto dňa do zeme posadiť, posiať a na pašu vyviezť. Ovečky, kozy, kravy, pastieri si na pašu nosili uvarené vajcia. A škrupiny skrývali hen tam po ten kameň, pretože verili, že ak sa dobytok splaší, tak pri tom kameni sa pristaví. Sluhovia mohli v tento deň zmeniť svojho pána a úroky boli splatné najneskôr do tohto sviatku. Ale predovšetkým sa pamätalo na kone! Kňazi žehnali kone sedliakom, žehnali kone kráľom, kňazom aj rytierom. A doteraz sa v Bavorsku konajú tradičné jazdy na koňoch. Tento deň. Áno. Deň svätého Juraja je krásny sviatok. Ale kto bol svätý Juraj? Raz, bolo to vo štvrtok, sa rytier Juraj prechádzal popri meste Žilena. Pri tom meste, ktoré bolo v líbyjskej provincii, ležalo obrovské jazero, veľké asi ako Anička pri Košiciach. A v tom jazere býval obrovský, jedovatý drak. Ľudia sa proti nemu mnohokrát zbúrili. Ale vždy ich potom zahnal na ústup. Áno, všetci muži z mesta, úplne všetci, si už skúsili, aké to je ísť len s odvahou a s bojovými pesničkami. Na draka! Áno. A všetci si skúsili aj to, aké to je potom utekať, padať a zase utekať a zase padať. A aj tak potom cítiť jeho jedovatý dých. Obetovaní boli úplne všetci. Bez rozdielu. Otcovia.